Je 5:33 a ja idem na vlak. It's my birthday, I must spend my money. Dobré ráno. Predpokladám, že asi 10 000 ľudí teraz za mňa pozerá na mňa, ale nevadí. Čakám na vlak 10 hodinu. Idem tu ako v skleníku, všetci sa na mňa pozerajú zvonku. Symphonic sound for the home is recorded on 2 separate tracks, each one giving special emphasis to certain sections of the orchestra, as heard from those positions. Now, when played back simultaneously on 2 separate systems, the sounds are blended together to achieve a new dimension in sound, impossible to obtain in a monaural recording. Čo, ja mám autofokus? Kámo, ja odkedy mám autofokus? Ty si robíš prdel. No, okej. Ale inak, už som v Bratislave. Dobre, ideme Bratislavčanovať. Years later. Ty kokos, no nevyplo ma na pol dňa. Koľko je vlastne hodín teraz? 3:30. Top. A tento autofokus, jak som zistila, že funguje, tak zrazu sa hýbe asi 50 krát za to, čo poviem. To má byť takto, aby sa to nehýbalo, alebo čo? Asi, hej. Vidíte? To sa nehýbe a potom spravím toto, čo je. Dneska idem inak Patre na oslavu. Takže mám darček. Nebojte sa, mám. Nie som kamarátka, ktorá nemá darčeky. Ja mám vždy darčeky, aj keď nemáte oslavy. Takže ja som darček sama o sebe, ale ne. Mám taký fajnový, čo sa aj dúfam bude páčiť. Takže... Práve som si uvedomila, jak si tu spievam, že som dlho nevydala, ne že dlho, ale 2 mesiace alebo mesiac som zmeškala Favorites, čo není najlepšie, ale aspoň som si na to spomenula. Uh-oh, new Urvasi. Uh-oh. Stojím si včera, a som si opäť dostal z tými, ktorí ťa žerú. Nejdeš kam, keď včera bola tma, tak dnes vyjde ráno a si skočí sen, čo ťa noci spánok a si It's my birthday, I must spend my money. It's my birthday, I must spend my money. Žiadny efekt. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday to you. Okay. Ďakujem. A teraz ps. Tu si bol dorosla. Get out of your mind! Get out of your mind! Get out of your mind! Kamo, odkedy je tento autofokus? Ha?